Zabudnite na nepraktické a nebezpečné strúhadlá, ktoré zbytočne zaberajú veľa miesta. S mnohými z nich sa môžete ľahko poraniť, navyše ani nie sú dosť efektívne. Aj vy občas krájate suroviny pomocou elektrických prístrojov, ale prečo vlastne? Odteraz je s tým koniec. Je tu úplne nový mlynček Lifestyle Trio. Neuveriteľne mnohostranný pomocník vo vašej kuchyni. Narábanie s mlynčekom Lifestyle Trio je jednoduché. Upevnite strúhadlo pomocou rukovete, nasypte dnu mandle a chutné mandlové stružlinky sú hotové za pár sekúnd. Ozdobte si zmrzlinu čokoládou. Strúhaný syr zasa zvýrazní chuť cestovín. S mlynčekom Lifestyle Trio sa boloňské špagety stanú obľúbeným jedlom vašej rodiny. Použite hrubšie strúhadlo a poľahky nastrúhajte šunku na lahodný šalát. Tak aj je to. Chýba ešte niečo? No jasné, no predsa syr. Či už ho chcete strúhať na jemnejšie alebo na hrubšie, pre Lifestyle Trio to nie je žiaden problém. Nastrúhajte dostatok syra cheddar navrch lasaní a zapečte ich pár minút v rúre. Pomocou mlynčeka Lifestyle Trio dokážete nastrúhať aj zeleninu na zdravý mrkvový šalát. Ozdobte krémovú polievku strúhanou tekvicou a posypte ju tekvicovými semiačkami. Ani rôzne jadrá nie sú pre originálny Lifestyle Trio nejakým problémom. S mlynčekom Lifestyle Trio môžete mať pekne naservírované jedlo aj u vás doma. Vďaka Lifestyle Trio môže každé vaše jedlo vyzerať chutne a elegantne. S jemným a hrubým strúhadlom mlynčeka Lifestyle Trio môžete pripravovať fantastické jedlá za rekordný čas. Teraz vám navyše darujeme vložku na plátkovanie s možnosťou mnohostranného použitia. Presne takisto ako pri ostatných dvoch strúhadlách, aj túto vložku zaistíte rukoveťou, vložte do nej bulvičku a za niekoľko okamihov už aj máte reďkovku krásne nakrájanú. Plátky sú tenučké, len ich zjesť. Ešte nakrájate uhorku a už aj servírujete hosťom čerstvý šalát. Prajete si plátky parmezánu? Lifestyle Trio vyrieši aj toto, ľahko a v rekordnom čase. Strúhajte cesnak s mlynčekom Lifestyle Trio rovno na bagetu. Lifestyle Trio vám dokonca strúčiky aj sám očistí. Cuketa k francúzskému ratatouille alebo k miešanému šalátu plnému vitamínov je hotová iba za okamih. Dokonca aj uvarené vajíčko môžete na majonézový šalát nastrúhať raz, dva. Mlieť orechy nebolo nikdy tak jednoduché ako s mlynčekom Lifestyle Trio. Ozdobte si tortu stružlinkami z bielej čokolády. S mlynčekom Lifestyle Trio dokážete nastrúhať šunku a tvrdý syr aj na domácu pizzu. A to všetko rýchlo a jednoducho. Dobrú chuť! Pomocou mlynčeka Lifestyle Trio pripravíte strúhanku na vyprážané rezne iba za krátku chvíľku. Pre Lifestyle Trio nie je problémom ani tvrdý koreň chrenu. Nastrúhajte si čerstvý chren k párkom alebo k varenému bôčiku. Posypte gaštanovú polievku stružinkami z gaštana tak, ako to robievali naše babičky. Už žiadne postrúhané nechty. Lifestyle Trio sa poľahky popasuje aj s muškátovým orieškom. Je ideálny pre strúhanie a plátkovanie tvrdých aj mäkkých surovín. Tak na čo čakáte? Objednajte si originálny mlynček Lifestyle Trio. Stane sa jedinečným a mnohostranným pomocníkom vo vašej kuchyni.